Pozývame vás na skutočne jedinečný zájazd do Turecka, ktorý vám umožní preskúmať históriu a duchovný význam niektorých najvýznamnejších miest v Biblii. Náš zájazd vás zavedie na cestu po stopách prvých kresťanských spoločenstiev, ktoré boli založené v maloázijskom regióne. Navštívime všetkých 7 zborov cirkví, ktoré sú spomenuté v Biblii v Novom zákone, aby sme lepšie pochopili historický význam a duchovné dedičstvo v dnešných časoch. Nenecháme si ujsť príležitosť zrelaxovať sa v úžasnom, prírodnom zázraku Pamukkale, kde budeme mať možnosť okúpať sa v termálnej liečivej vode, ktorá nielen lieči, ale uvoľňuje i myseľ. Budeme ubytovaní v 4-hviezdičkovom hoteli priamo na pláži, kde si budeme môcť vychutnať pohostinnosť a krásy tureckého pobrežia. A ako vrchol našej cesty sa budeme môcť vydať na ostrov Patmos, grécky ostrov, ktorý sa spája s apoštolom Jánom, ktorý tu dostal sériu ojedinelých vízií od Boha, ktoré sú zdokumentované v Biblii v knihe Zjavenia a ktoré nám odhaľujú dôležitý pohľad do apokalyptických udalostí sveta. To všetko s našou profesionálnou sprievodkyňou Stankou a s kňazom z Rádia Lumen. Neváhajte a prihláste sa, počet miest je limitovaný.